Slovensko na majstrovstvách sveta 2026 vo Švajčiarsku prehralo záverečný duel skupiny so Švédskom a nepostúpilo do štvrťfinále, a tak sme spoznali troch najlepších Slovákov šampionátu a Nóri senzačne postúpili po 14 rokoch do štvrťfinále, v ktorom sa stretnú s Lotyšmi. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. Slovenskí hokejoví reprezentanti nepostúpili do štvrťfinále majstrovstiev sveta vo Švajčiarsku. Rozhodla o tom ich prehra so Švédskom 2-4 v záverečnom zápase základnej B skupiny. Slováci v nej obsadili 5. miesto. Švédi doplnili týmy Kanady, Česka a Nórska, ktoré postúpili z B skupiny. Slovákom stačilo proti Švédsku získať aspoň bod. Švédi museli na postup zvíťaziť v riadnom hracom čase. Slovenskí reprezentanti získali na turnaji 11 bodov po víťazstvách nad Nórskom 2-1, Talianskom 4-1, Slovinskom 5-4 po samostatných nájazdoch a Dánskom 5-1. V sľubne rozohratej skupine však už nezískali ďalšie body a postupne prehrali s Českom 2-3, Kanadou 1-5 i Švédskom 2-4. Medzi osmičku najlepších na majstrovstvách sveta sa neprebojovali druhýkrát po sebe. Keďže sa jednalo o posledný zápas slovenskej reprezentácie na turnaji, po zápase boli ocenení traja najlepší hráči Slovenska. Medzi nich sa dostal kapitán Marek Hrivík so 6 kanadskými bodmi za 4 góly a 2 asistencie, útočník Oliver Okuliar s 5 bodmi za 2 góly a 3 asistencie a obranca Mislav Rosandič s 5 asistenciami. Škoda úseku, keď nás zavreli a vyrovnali. Možno nám v závere už trochu chýbali sily. Bol to už 7. zápas na turnaji. Mrzí nás to, ale ukázali sme veľký potenciál. Budeme si to analyzovať po šampionáte, ale myslím si, že môžeme byť hrdí na to, ako sme hrali. Je jedno, koho prestrieľate, počítajú sa body. Chalani si siahli na dno síl a za to klobúk dole. Vyjadril sa hlavný tréner slovenskej reprezentácie Vladimír Orsák. Je to sklamanie. Myslím si, že sme mali dosť veľké momentum v prvej tretine. Ak by sme tam dali viac gólov, tak by sa ten zápas asi odvíjal inak. V druhej sme dostali 2 góly, čo rozhodlo. Mali sme tu mladých hráčov, ktorí zbierali skúsenosti. Bojovali sme, bola tam súdržnosť a na tom budeme stavať ďalej. Vyjadril sa kapitán Slovenska Marek Hrivík. Bol to ťažký zápas. Momentum sme mali my a aj oni. Striedalo sa to. Ale nemyslím si, že sme odohrali zlý zápas. Mrzí nás to. Prvá tretina bola z našej strany vynikajúca. V druhej sme však trošku zaspali a dostali sme 2 góly. Dali sa chytiť. Stretla sa tu vynikajúca partia chalanov. Nemali sme v podstate žiadne hviezdy, ale dokázali sme potrápiť top mužstva. Vyjadril sa brankár slovenskej reprezentácie Samuel Hlavaj. Vedeli sme, že musíme minimálne remízovať, ale bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Nechali sme tam 100%. Bojovali sme. Je to opäť taký smutný koniec. Mrzí nás, že sme nepotešili našich fanúšikov, ktorí sa prišli. Som hrdý, že som bol súčasťou tohto týmu. Boli sme skvelá partia. Verím, že sme načerpali skúsenosti a budeme lepší na ďalších šampionátoch alebo zápasoch. Vyjadril sa útočník Adam Sýkora. Je to veľké sklamanie. Je to, keď aj dnes bol ten zápas naozaj tesný. Možno nám chýbalo troška viac šťastia. Ťažko sa mi hľadajú slova. Na druhej strane som hrdý na chalanov. Hrali sme jeden za druhého a veríme, že do ďalších rokov máme na čo stavať. Mrzí to. Boli sme blízko. V posledných 3 zápasoch sme ukázali, že môžeme hrať s kýmkoľvek. Vyjadril sa asistent kapitána Martin Pospíšil. Bol to podľa mňa vyrovnaný zápas. Oni premenili viac šancí. My sme ich tam mali dosť, takže tam bude ten problém. A to je to, prečo sme nevyhrali. Vyjadril sa obranca Patrik Koch. Odohrali sme dobrú prvú tretinu, až na ten záver. Potom sme prišli zo šatne trošku bez energie a ako keby sme prestali hrať. Švédi to využili, odskočili nám a potom sme celý zápas doťahovali. Ale inak to bol vyrovnaný zápas. Samozrejme cítim sklamanie. Nepostúpili sme po druhýkrát za sebou do štvrťfinále a teraz sme boli naozaj veľmi blízko. Vyjadril sa asistent kapitána Martin Faško-Rudáš. Nórsko prepisuje históriu a svoju rozprávku nechcú ukončiť vo štvrťfinále.
Hokejisti Nórska sú zatiaľ príjemným prekvapením majstrovstiev sveta vo Švajčiarsku. Po víťazstve nad Švédskom dokázali zdolať aj Čechov a pred posledným zápasom v skupine si Nóri zabezpečili po 14 rokoch postup do štvrťfinále. Posledný zápas proti Dánom zvládli za 2 body po predĺžení, čím si vytvorili slušný náskok pred Čechmi, ktorých ešte v ten istý deň čakal ťažký zápas proti favoritovi z Kanady. Česi potrebovali na predbehnutie Nórov teda plný bodový zisk. Ten sa im napokon nepodarilo smolne dosiahnuť po tom, čo sa Kanade podarilo otočiť stav z 0-2 na konečných 3-2. Nóri teda postúpia z druhého miesta, čo znamená, že na tom istom ľade vo štvrtok privítajú tým Lotyšska. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.